Dobrý ráno. Dobrý ráno. Pane, vás to vůbec nesere, že já jsem tu teraz byl zbytočný. No, já jsem si vás všiml. No je dobré, ale to takto se nedá robiť, člověče. Veď príjďte, sadněte si někde na posed, ale takto... Viete, čo my máme problémov so zverou? Škody robia a my nemôžeme nič uloviť kvôli vám. Odkiaľ ste vy? To už ja neviem, jak to je. Odkiaľ ste vy? Ja som zďaleka. No ale ako zďaleka, odkiaľ? No zďaleka. No ako, rozprávajte sa so mnou normálne. No však aj vy. Ja som poľovná stráž, ja mám právo vás kontrolovať. No však samozrejme. No tak si prosím doklad. Doklady nemám pri sebe. Nemáte doklady? Nie. Tak potom musím volať políciu. No a dôvod? No dôvod, že nemáte doklady, nemáte sa mi čím preukázať. Ja som poľovná stráž. Hovoríte, že ste zďaleka. Prosím. A keď vám poviem teda tie údaje, tak sa to zaobíde bez tej polície, lebo nejak nemám čas dneska no, dobre. To riešiť. No a čo máte na pláne? No ja som viac menej chcel nejakých vlkov to posriehnúť, no aspoň... Koho? Nejakých vlkov po lúke, alebo také... Vlkov? Viac... Prosím vás pekne, ja tu chodím dennodenne a vlka som videl pred troma tak, mesiacami. Odkiaľ tak to ste? Neviem. Z Martina. No ja som vlastne počul, že ich tu behá dosť. Všetko ste mi vyplašili. Ja potrebujem streliť, potrebujem plniť plán odstrelu. A vy sa tu tak objavíte, a keď vás postrieľame? Ja som viditeľný. To není sranda. Vôbec som vás nevidel, až potom ste si dávali tie somariny na nohy. To takto sa nedá robiť, chlapi. Buď príďte a sa napíšte a sadnite si na posed s nami, alebo to takto nejde, no fakt to nejde takto no, robiť. Však, tak, ja som tu... Vy ste, za chvíľu ich tu bude ešte ďalších 15. Čo ste vy? Vy ste taký... Ako môžeme sa baviť normálne, či? Alebo no, normálne ideme sa, po sebe kričať, alebo ako? Ja sa s vami normálne bavím, ja vám vysvetlím, že ako zlo nám robíte. No. Ale zlo... My tu platíme nájom za revír. My sa musíme v zime starať o zver a vy prídete, že chcete odfotiť vlka. No ale to nejde, veď vlk vás zbadá okamžite. Ale čo vy zbadá? No, a čo vy zbadá? Však nefotím prvý deň, či? No tak ako? Keď sem príjem na budúce, tak čo by som mal podľa vás urobiť teda? No, či ani neviete? Nemali teda. By ste tu chodiť. No lebo ste hovorili, že sa nejak dohodnúť. No dobre, no ale my tak ideme ako? Ráno či... za tmy, ja som stával o pol piatej. No ale vy ste hovorili o nejakom dohodnutí teda, tak ja chcem vedieť, že ako? Či to bola iba taká slovná fráza, či ako to mám rozumieť? Aká polná fráza? Vidíte, chcem po vás nejakú vec a... No dobre, no tak prídete ku nám na chatu a niekto si vás zobere a sadnete si tu na posed. No fajn, to vám stačí. Tak mi dajte nejaký kontakt na niekoho. Či ani to nebude možné. Lebo keď sa chcú veci riešiť, alebo sa nechcú, tak ja si myslím, že... Idem a zavolám policajtov. Ja sa nejdem baviť s takým. To nejde tak. Vidíte, ja s vami chcem sa... Ste cudzí, normálne, vy tu nemáte... Ale vy sa mi snažíte, pôdu. Že nejako sa dohodnúť a keď sa chcem dohodnúť, tak to zrazu nedá, tak potom... Dá sa dohodnúť, ale... Tak mi dajte na niekoho kontakt, že by som sa ráno niekomu nahlásil. Či to už aj to je problém. Aby som tu potom takto nechodil, aby sa takéto veci nestávali, viete? No ale to je normálne, že tu musíte počítať s tým, že sú tu poľovníci. No však preto chcem sa nejak... Sa intenzívne poľuje, je koniec sezóny. A vy nám to tu plašíte. Ale ja plaším. No plašíte a v zákone jasne sa hovorí paragraf 24, že plašiť zver sa nesmie a vy ho plašíte. Ja vás mám na kamere. Však. Že ste tlačili pred sebou 100 kusov zvery. Áno? Áno. Si predstavte, a ja som nemohol nič, lebo to išlo ako blesk. Ako mňa konkrétne. Čo? Vás? Tu? Však som vás videl. Z toho posedu, si ma nevidel na tom posedu? A viete posedu? Mi ten záznam ukázať aj z toho? Ja vám ho ukážem, na polícii, idem pre policajta. Tak je to na vás.